Týždeň sa opäť s týždňom snúbil. Je to moja najobľúbenejšia opening line, teda úvodná veta ďalšieho dielu Level Lama, teraz naozaj s exkluzívnym hosťom. A keď hovorím o exkluzívnom hosťovi, tak je to host, ktorý samozrejme sedí po mojom pravoboku a vám je celkom jasné, že to je tohtoročná semifinalistka Wimbledonu Magdalena Rybáriková. Ahoj. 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 Som rád, že si našla čas, lebo viem, že ty musíš mať tzv. Tight schedule. Áno, predtým vlastne to nebolo môjim zvykom, že by som mala toľko toho veľa po tom, čo som prišla z turné, ale teraz je toho naozaj veľa, takže a ja som rada, že som tu. No rada super, povediac. To som rád. Ty si videla diel s Braňom Mojsom napríklad, ale ty si úplne na triezvo. Hej, som. ty piješ alkohol napríklad? Veľmi sporadnícky, lebo mne strašne, nie že zle, ale mne to strašne nechutí. Takže jedine, keď ideme s babami von, tak chcem sa trošku dostať do nálady, tak si akože niečo vypijem, ale mne strašne sa ma striasa. Len prižuchne ku alkoholu, tak ma strašne striasa, takže moc nie. A to ty si ani ako športovky... Nie. mňa striasa, vieš, keď nemám. Ale nie. Všetko z mierou od 18 rokov, samozrejme. Ty si odjak živa chcela byť tenistka? Lebo ty máš strašne predispozície napríklad na volejbal, si vysoká. Myslím si, že aj basketbalistku by som s teba spravil. Mm-hmm. Fitnessku by som spravil s teba tiež, lebo nemáš ani gram tuku. Mm-hmm. A myslím si, že by si zvládla nejaké akože molo. To je pekné, ale vieš čo, áno. Ja vlastne v škôlke, ako keď som bola malá, tak som chytila takú akože plastovú raketku a loptičku. Mm-hmm. A odtedy, ak som vlastne to chytila, teda tú loptičku a raketku, tak som stále hrála a rodičia vlastne ma museli dať na nejaký kurz vlastne do Piešťan, tam som prvý začínala. Tak všetky baby sú z Piešťan, mám taký pocit. No všetky, Dominika Cibulková je, ešte Lukáš Vlacko, ak poznáš, ten je z Piešťan. No jasné. Aj Marian Vajda je z Piešťan. No veď to hovorím, že to je normálne, že meka. Hej, že ako je, že v populárnej slovenskej hudbe je, že Prešov, že všetky skupiny sú z Prešova, IMT, Smell, No Name a tak ďalej, Katka Knechtová. Tak všetky tenistky a tenisti sú z Piešťan. No ale teraz už Košíc strašne veľa. Hej, je tenis šach v pohybe? Určite áno, preto mňa to aj baví, lebo musíš o tom rozmýšľať. Aha. Nie je to také, že prídeš a proste hráš hlava, nehlava. Sú aj také hráčky a majú také dni, že keď im to padá, tak proste nemá šancu, ale potom majú aj dni, že keď im to nepadá, tak akože veľmi ľahko sa preto s nimi dá. Preto mi počujete, a to hovorím aj vám, preto mi normálne odborníci povedali, že na ženský tenis nikdy nestalkuj. Presne tak. Že to sa proste nedá, že tam jednoducho sa tá baba zle vyspí, alebo nebodaj má akože mesiačiky, alebo niečo tak. A že to je normálne, že to sa nedá. Tam nie je žiadna istota. Je to pravda, hlavne tréneri to vedia tak akože možno zhodnotiť, lebo keď majú chalanovo baby, že je to extrémny rozdiel, fakt, že nemáme, no tak máme iné hormóny, trošku máme také akože aj nálady a tak, ale aj keď mne môj tréner hovorí, že ja som taký chalanisko v tomto, že nemám tieto takéto veci všelijaké, ako niektoré tie baby, čo vydávam, že sa 5-krát rozplačú počas jedného tréningu, ako fakt sú také veci. Takže to sa mi ešte nestalo, že by som sa rozplakala počas tréningu. Dobre, ale doma potom? Nie, fakt nie. V aute? Možno aj keď som prehrala, keď som bola malá, to hej, ale to už nie. Takže hej, je to také, že my tak lietame niekedy hormonálne. Ale to je úplne v pohode, ja tiež lietam hormonálne strašne. Ja keď sa oholím napríklad úplne, tak ja sa cítim jak baba. Ja pláčem pravidelne. Hrávaš ty počítačové hry? Nehrávam, že pravidelne, ale niekedy si zahrám Fifu, ale vidím, že tu nemáš Fifu. Nemám Fifu, no. Ale hrávala som, keď som bola mladá. Hrávala si? Rôzne, Mafiu som hrávala. GTA 3 som hrávala také. Tak ty si asi najzdatnejšia potom, lebo žiadna baba sa k tomuto nepriznala. No vieš, ja som taký chalanisko, som ti hovorila. Ale vieš čo, ja si myslím, že väčšina báb tenistiek sú takí akože jemní chalani, akože trošku, ale to je podľa mňa tá kompetitívnosť, asi som to zle povedal, toho samotného športu, že ten princíp je taký mužský, že vyhrať, rozdrbiť. Takže chceš povedať, že sme mužatky, hej? Nie, či ti šíbe. Ale vyrobím strach. Nie, to ja som skôr ženatka. Call of Duty Black Ops 3, to znamená, že taká jemná strieľačka, to si s tým OK, hej? Môžeme vyskúšať. Hej, strieľala si niekedy akože z nejaké pištole? No, naživo? Iba z vzduchovky. A ja aj si zabila niečo? Nie, iba som vystrelila som si kvetinku. Na kľúčku. Dobre, ja nebudem hovoriť, čo som ja spravil, ale tiež akože vzduchovka. A strieľala si? No jasne. Zabil si vtáčika. Nechcem, je to pre mňa hrozne chytlý. Pipo, si pekný vtáčik. Áno, Pipo, pekný vtáčik. Ale strašne akože nechtiac. A ja som potom oživol.
Dýchanie z úzdou si mi dal? Čo som, ona? Čo som teplý, ja ale neboskávam vtáka. Ani sme nechceli na prvý fór. Sme v priestore, hej, v nejakom, a sme tam len my dvaja. A teraz podľa mňa toto je, no, toto je strelba. Aha. Počkaj, a teraz, a boli to aj také jump. Počkej. Aha, granát. Nie, že, len si to na nečisto vyskúšaj. Ja som hodila granát. Ty si hodila granát. Ty si spodná, hej, stále sa pozeraj na to spodná. Počkej, zase hádžem, aha. A skákanie je Ačko. Toto je približovanie, to je strela. A tu mám ruky. No, máš ruky, veľmi dobre. Nie, ale... Kde máš ruky? Stále sa do toho kontajnera pozeraš, iné. No však dobre, ja tu už hráš? No ja nie, ja si to skúšam, ale tak čo si myslíš, že ťa ono nechám toto? Ale my hráme proti sebe, že to potrebujem, alebo strieľame nepriateľov. Proti sebe. Aha, dobre. Takže ťa musím nájsť. Pomohlo ti to, že sme spolu hovorili pred tým zápasom? vieš čo? Ježiš, ja som sa hneď rovno aj zabil. Takže vyhrávam. Ja som tam spadol, no. Vieš čo, moja sestra mi akorát povedala, bo ona to počula ráno a mi hovorí, že som sa nepozrela do neba. Vieš, čo sme mali. Áno, áno. Že sa na teba spomeniem. Na to... Inak to by bolo, vieš, ja som to sledoval samozrejme a ja si hovorím, že pozri sa. Nepozrela si sa, ale keby si sa pozrela, ja by som vyskočil z kože, lebo to by som vedel, že to je... Ale predtým som sa vždy pozrela, ne? Veď práve... Že ja som bola v takom šoku, že sama som nevedela, ne, ako sa volám vtedy. Veď práve preto som to vymyslel, lebo vieš, to je ako, že keď dávaš pokyn psovi, aby že vrť chvostom, vidíš, jak ma počúva. Tak to bolo presne to, že ty si sa vždy pozrela do neba. A teraz nič jak naschvál. Nebolo nám to súdené, no. Á, nevadí. Aj tak si čiastočne myslím, že ten tvoj úspech je aj vlastne môj úspech. Akože pred tým kvôli tomu telefonu? Určite. Ale tak vidíš, nebolo to, že by si mi priniesol nešťastie, lebo potom by som hovorila, že sakra, asi som nemala volať a pozri. V podstate si mi priniesol šťastie. Á, vidím ťa! Nie! Dobre, ja viem, kde si. A teď chcípneš! Ježiš, ty si ma zabil. A nebývaš v Monaku už? Vieš čo, nebývam v Monaku, ale nikdy nehovor nikdy, čo sa môže stať ešte, no, ale... No tak lebo tenisti to robili kvôli daniam, vieš, takže ty vieš, si čo... asi v inom raji. No problém je teraz, my máme trošku problém teraz sociálnu a zdravotnú, že sa to zmenilo trošku a teraz to vypočítajú, vtedy bola vždy maximálna, teraz to vypočítajú vlastne z toho, čo človek zarobí, takže sú tam fakt, že enormné poplatky, takže... Aj náš Boris mal nedoplatok. Mal si nedoplatok? Ja nie. Boris. No. Aj toho si tu mal? Nie! Tento, čo sedí tu oproti. Jaj! Myslíš Boris Kolár? Hej. To neviem. Ten ma napadol, neviem prečo. Možno si do ňa platonicky zamilovaná. Že by som chcela dieťa. Tak ako, 28 si hovorila? Ty si jak moja žena. Hej. Ty si 89. 8, starší. Aha. Ja budem mať oktobri, takže vlastne 29, no. Chcela som sa ulúbiť mladšou. No ale... A tvoja žena je 89. Ona je 89, hej. A ty si? A nevieš sa smiať, hej? Nie. 79. 79? Hej. No, to si pekne zahrala. taký entuziast. A 79, to je zlá, starý kokos. Najlepšom veku. Najprv, vieš čo, muž má vieš kedy najlepší vek? Kedy? Keď si povie. Dobre. Ja aj keď mi vajka prestanú fungovať v 70-ke, ja aj tak budem šťastný. Ježišmarja, vajka. Lebo oni nikdy neprestanú fungovať. Dobre. Ja len karbonové. Pozri sa. Počkaj ma, ty špina tenisová si hodila normálne. Si hodila normálne po mne granát. To môžem, ne? No ako, tak ty môžeš. To ti odpustím, ale teď príde odplata. Pomsta. A môžem sa ťa spýtať, máš nejakého frajera teraz? Mám. Hej? Mhm. Poznám ho? Nie, on nie je Slovák. Vietnamec? Jak si vedel? Nie. Je Vietnam? Nie. Jak si ma dosť... Inak to by som si hovoril, že ja som asi genius. Si sa zlákol, čo? No akože sa Vietnamec, akože to má zase výhodu. Také vieš, také voky ti vie spraviť. To som presne na to myslela, to mám rada. Vokské na homa? Ja milujem azijskú kuchyňu. A ja inak. Áno? Mhm. Si jedla havina? Mačku. Počkaj, musím sa vrátiť späť, lebo sa prekročil nejaký... takže akože mám hádať krajinu, nie? Dobre, nie, takže je Portugalec? Nie, Španiel, Daniel? Švajčiar je. Tak, a z tenisového prostredia? Nie, nehrá tenis. Takže bankár. Pekne. Nie. Mladý? Nie. Cez 60? 85. 85, ale ak má one...
one. Čo? Necháme to tak. Nie, necháme to. Ja som, dobre, ale to je super. Ja som hamblivá. Ja som tiež. A už ste dlho spolu? Už celkom áno, 4 roky skoro. 4 roky? Mm. A kedy uvidíme jeho, vieš, by ste sa odfotili na titulku Evity? To nie som nie ten typ. No a nerozmýšľaš nad tým, keďže máš už akože dosť rokov, že založenie rodiny alebo niečo takého, vieš? Ja si tak momentálne nie, keďže hrám to tenis, takže... A ty si teniska stále. My sa aj málo vidíme samozrejme, takže nežijeme ešte spolu, takže to je tiež iné, keďže je z inej krajiny. Áno. Takže, ale mne to tak vyhovuje, že mám trošku takú voľnosť a že nie je to úplne, že... A rodičia o ňom vedia? Áno, jasne, že vedia. Keby si si mohla vybrať, že kde by si chcela žiť, tak kde by si ty chcela žiť? Tak mne sa páči tu, doma na Slovensku určite, hej, ale páči sa mi napríklad aj v Amerike, že niekde na Floride, keď som taký, že pol rok, to by som si tiež vedela predstaviť. Švajčiarsko je nádherné, strašne krásne, mi sa strašne páči Švajčiarsko, takže Španielsko sa mi páči, veľa krajín sa to žiť, si myslím, že takže... Tvoj obľúbený povrch je aký? Tráva. Čo je asi logické. No tak jasné, obľúbená droga. Antuka. Čokoláda. Čokoláda. Hej, papáš veľa čokolády? Ešte neviem, papám, ale mám veľmi rada. Nutellu milujem napríklad. Fakt? Mm. Ale ty nikdy nejak nepriberieš asi, ne? Vy tenisky všetky ste také akože, také špagátiky. Všetky? No, akože nie všetky. No, tak... Si akurát som celá. To je, akože sú veľmi nemiestná, veľmi sa mi nepáči akože fóry, kde sestry Williamsové sú bratia, a to sa mi nepáči, to nie je pekný fór, lebo oni sú stále ženy, ale oni asi sú fakt gigantické, ne? Vieš čo, ako Serena je fakt, ako keď vedľa nej stojíš, tak máš pocit, že fakt je strašne veľká a je hrozne má svaly obrovské a Venus je hrozne vysoká zase, ona má 190 okolo. Mňa vždy zaujímalo to, že akože, ja to poviem tak, že ona má také tie bangy. Bangy znamená čo? Bangy, že také akože... tie veľké prsia. Aha. A teraz to musí byť, no ale to musí byť hrozné akože s tým utekať. No ja som tiež nad tým rozmýšľal, ale to musí byť strašne ťažké, ale zase ona je tak stavaná celkovo, že asi je to tak udržia, ten chrbát a všetko. No, veď to... Spôsob na mne, ak by to vyzeralo. Ja som to teraz pochopil, vieš, že keď má človek akože nabúchané tu a má veľký zadok, tak v podstate ho to vyvažuje. Presne. Magduš, naša krásna semifinalistka Wimbledon, prosím ťa. Tu sa podpíš ako rybana. Hryzieš si tú košku? Jak vieš? Aj ty? Máš to, no, veď. No, to je môj strašný zlozvyk. Aha, a ja si to nehryziem, asi toto robím stále. Šoférujem a toto robím. Ja to isté. A potom to jem, ty nie? Ja to nejem, ty to vieš? Ja. Jej, pekne. Magd? No, to mám byť, áno. Aha. Trošku som to nevyšlo. Je to tu. Takže dobrolohu poukaz pre jedného z vás, kto napíše nejaký pekný komentár pod toto video. Určite spravíme potom v dohľadnej dobe video, kde zoberieme všetky videá a budeme samozrejme, že náhodne žrebovať. Magdi, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Veľmi si to vážim, že si našla vo svojej tight schedule čas. Ja sa taký krpaj, ja sa cítim jak v Hry o tróny. Vieš, taký ten malý oný pindúr a to sedí, musím sa... To ja som z vysoká. Nie, nie, koľko máš? 180. Ja mám 174. Hej. Tak 6 cm zas. To nie je tak veľa. A to by sme doladili v horizontálnej polohe. Jaký... No, ďakujem ti ešte raz teda. Prajem ti ešte pekné leto, úspešnú jeseň a vlastne najbližší Grand Slam, keďže sa v tom trošku orientujem, je až v Austrálii. Mm-mm. Počkaj. Premysli si. Sorry. US Open. US Open v septembri. Ježiš, jak som mohol zabudnúť na to. US Open v septembri. Takže tam ti držíme určite palce a nech máš pekný život ešte. Ďakujem pekne. Dobre? Aj za pozvanie. A myslím si, že treba sledovať slovenských športovcov nielen v situáciách, kedy sa im darí a kedy sú akože happy, šťastní, ale treba ich vedieť podporiť aj v situácii, kedy možno sa im nedarí a vtedy ich podporiť, aby sa im začalo dariť. Dobrý odkaz, nie? Na záver. Veľmi dobrý. My si to ešte viac potom vážime. No inak, to je pravda, presne. Ahojte, všetko dobré, vidíme sa na budúce. Čau. Ahojte. Čau.